Protirómske napätie na Slovensku rastie. Po udalostiach v Šarišských Michalianoch sa ozývajú ľudia aj z ďalších obcí. Naliehavo žiadajú riešenie menšinovej problematiky. Rómski lídri vinia za súčasnú situáciu vládu. Protirómsky pochod extrémistov v Šarišských Michalianoch zrejme nebol posledný. V piatok sa podobná akcia chystá v Prešove. Ide o protest, ktorý vlastne je namierený voči násiliu, voči terorizovaniu obyvateľov. Máme pripravenú mestskú políciu v súčinnosti so štátnou políciou. Pevne verím, že takéto zhromaždenie prejde bez porušenia zákona. Mimoriadne napätá situácia je aj na Spiši. Primátorka Krompách nevylúčila, že incident zo Šarišských Michalian sa môže kedykoľvek zopakovať aj u nich. Ľudia sú už veľmi nahnevaní. Sú veľmi dotknutí, že rieši sa len rómska komunita. Tu je nenormálne spusta cigánov, že fakt treba niečo s tým robiť. Vykradajú fabriky a proste vykradajú aj byty, aj domy. Za 28 dní 24 krát som bola vykradnutá. My nekradneme, nepadne nikému. Romáci sú najposlednejší. A čo sa stane, po Romákoch chodívajú. Nárast napätia jeho dôvod konštatuje aj šéf rezortu vnútra. Predovšetkým si netreba zakrývať oči pred tým, že je tu problém s rómskou kriminalitou. To predsa každý vie. Odmieta však, aby situáciu riešili extrémisti. Podľa neho nie je pravda ani to, že ľudia v dotknutých regiónoch s nimi sympatizujú. To, k čomu sa občania Šarišských Michalian pridávajú, to je predovšetkým snaha, aby mohli bezpečne žiť, aby im dozrel kalera v záhradke, aby ho neukradli ešte predtým, než sa stane zrelý. Za to, že situácia dospela až tak ďaleko, vinia rómski lídri, najmä vládu. Rómska problematika a však samotní Rómovia napriek 20-ročnému pomaly riešeniu rómskej problematiky sa prepadávajú nižšie a nižšie. My Rómovia sme tu ako druhotriedni občania tohto štátu. A ja očakávam od rómskych lídrov nielen kritiku, ale aby pridali ruku k dielu, aby chodili do osád, aby pôsobili osvetovo a nie len cez médiá, respektíve cez rôzne aktivity nám odkazovali, čo máme robiť. Už zajtra by si mal vicepremiér Dušan Čaplovič sadnúť za okrúhly stôl s policajným šéfom a rómskymi lídrami, aby riešili rastúce protirómske napätie. Minister vnútra zasa prislúbil, že v problémových regiónoch posilní policajné hliadky. Zdeno Zubák, Ivana Radkovská a Peter Bubla, Slovenská televízia.